Hubbleov vesmírny teleskop oslavuje 35 rokov od svojho vypustenia na obežnú dráhu. Tam ho v roku 1990 vyniesol raketoplán Discovery. Tento prelomový vedecký prístroj umožnil astronómom okrem iného presnejšie určiť vek vesmíru. Napriek počiatočným technickým problémom teleskop dodnes funguje. Jeho prevádzka je spoločným projektom NASA a Európskej vesmírnej agentúry. Pri vesmíre ostaneme. Na Hubbleov teleskop sa bližšie pozriem s mojím hosťom. Pozvanie do štúdia prijal Ondrej Farkas zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Pekný podvečer, vítajte u nás. Pekný večer prajem. Ako hodnotíte v podstate ten význam pre vývoj astronómie, prechod z pozemných nejakých ďalekohľadov na tento teleskop na obežnej dráhe, ako je Hubbleov teleskop? Tento posun je naozaj nesmierny. Skúsim to uviesť na nejakom príklade. Keď si predstavíme nejaký pohľad napríklad z Lomnického štítu alebo z nejakej vysokej hory, tak keď sa človek pozerá vlastne do diaľky, tak vidí ako keby takú hmlu, alebo teda to videnie rozhodne nie je čisté, pokiaľ nie je arktický vzduch, teda taký ten superchladný. To znamená, že tými optickými teleskopmi, ktoré máme na Zemi, tak v ceste máme proste atmosféru. Tá atmosféra je pomerne hustá a hrubá a zavadzia nám v tom výhľade na ten vesmír. To znamená, že ako náhle sme dostali nejaký teleskop do vesmíru na nízku orbitu, tak sme sa dostali nad tú hranicu tej atmosféry a dokážeme sledovať tie predmety oveľa čistejšie, oveľa lepšie. Proste prakticky v ceste nemáme nič, čo by nám zamedzovalo ako keby tomu lepšiemu pohľadu na ten vesmír. Tých 35 rokov dozadu bola tam chyba so zrkadlom. Ako vy hodnotíte tú chybu celkovo a ten spôsob, akým ju NASA opravila? Čo sa týka tejto chyby, tak je to naozaj také veľmi kuriózne, ale okolo nej bolo extrémne veľké množstvo, dokonca aj vtipov. Naozaj, že od 90. roku až do 93. si každý z toho Hubble robil srandu, keď to tak poviem. Samozrejme, že je to veľmi, je to taká veľká hyperbola. To zrkadlo nebol jediný problém, ktorý teda túto misiu postihlo už po štarte vlastne. Ešte treba povedať, že vlastne Hubble teleskop nebol vypustený bežne, že sa dostal na obežnú dráhu a tam sa nejako rozložil. On bol vlastne v cargo priestore alebo v nákladnom priestore raketoplánu a tí astronauti ho museli na takom ramene vlastne vyťahnuť smerom von. A už toto vyťahovanie bolo náročné, pretože každý jeden posun znamenal aj rotáciu. To znamená, že namiesto 30 minút, ak si dobre spomínam, im to trvalo 3 alebo 4 hodiny a oni na to prakticky nemali energiu. Čo sa týka tej opravy, tak to bol nesmierny úspech. Ja som mal možnosť minulý rok na Starmuse hovoriť teda s astronautkou, ktorá bola jedna z toho tímu, ktorí teda na tejto misii pracovali. A to bolo niečo fenomenálne. Proste vrátiť sa na to miesto po 3 rokoch a vlastne ten obrovský teleskop, ktorý inak má dĺžku okolo 13 metrov, šírku okolo 4 metrov, oservisovať tak, že prídete k nemu s raketoplánom, ktorý je obrovský. Prídete k tomuto naozaj veľkému objektu, ktorý má 11 tón. Musíte ho chytiť na nejaké rameno, pritiahnuť si ho k sebe a následne výstupom do otvoreného vesmíru v nejakom skafandri tam pracovať v rukaviciach, ktoré ako keby ste si dali na ruku, ja neviem, 5 pracovných rukavíc a takto musíte niečo meniť. Wow, akože toto bol naozaj veľký výkon. To znie náročne. Prečo vôbec obežná dráha? Prečo bol pre Hubble teleskop zásadné toto miesto? Čo sa týka toho miesta, tak musíme si predstaviť alebo uvedomiť jednu vec. Hubbleov teleskop letí na orbite rýchlosťou približne 8 kilometrov za sekundu. To znamená, že preletí vzdialenosť, ja neviem, z Bratislavy do Ivanky za naozaj takúto chvíľu. To znamená, že tá rýchlosť toho teleskopu je obrovská. Zdanlivo tie objekty, ktoré sa nachádzajú, ktoré pozorujeme, to znamená nejaké galaxie, tak tie sú pre nás nehybné. Ale ten teleskop obieha vlastne okolo tej Zeme. To znamená, že on sa musí kontinuálne natáčať na to konkrétne jedno miesto. Podľa informácie od jedného astronóma, on to teda prepočítal a vyšlo mu, že to je ako keby ste na vzdialenosť niekoľko 100 metrov chceli zamerať ľudské oko. To znamená, že tá presnosť musí byť úplne že extrémna. A práve v tejto výške máme to, že ten objekt sa až tak veľmi netrasie, pretože ho neovplyvňujú nejaké
zemské náležitosti, akože vždy tam je nejaký pohyb aj tej Zeme, aj keď sa otáča, a najmä tá atmosféra. To je to úplne najhlavnejšie, čo nám vlastne zavadzia v tom perfektnom výhľade na tú oblohu a tým pádom nás naozaj blokuje. Vy ste nám tu priniesli aj zmenšenú verziu. V akom technickom stave je Hubbleov teleskop dnes? Čo sa týka Hubbleovho teleskopu, tak máme ho na orbite 35 rokov a počas týchto 35 rokov absolvoval 5 misií, ak si dobre spomínam, servisných teda misií. Zariadenie, ktoré sa tam naozaj že úplne najviac kazí, sú tzv. Gyroskopy. Sú to v podstate také rotujúce predmety, ktoré majú nejakú energiu a keď ich spomalujeme alebo zrýchlujeme, tak v tom protismere sa ako keby ten teleskop natáča. Oni teraz rotujú rýchlosťou okolo 19 000 otáčok za minútu, čo je extrémne rýchlo. To znamená, že tam sa to naozaj veľmi rýchlo opotrebováva. Štandardne v Hubbleovi je tých reakčných kolies alebo tých gyroskopov 6 a aktuálne nám fungujú 2. To znamená, že ak si niekto chce predstaviť, že ja chcem sa navigovať v trojdimenzionálnom priestore, to znamená, že X, Y a Z os, tak potrebujem minimálne 3 na to, aby som to vedel nejako rozumne natáčať. A aktuálne dokázali spraviť vedci takú vec, že dokážu dokonca jedným reakčným kolieskom dostatočne dobre natáčať toho Hubblea tak, aby sa vlastne dalo pozorovať a tým vlastne ako keby šetria čas. Pretože vyzerá to tak, že asi už nebudeme mať servisnú misiu, lebo misia raketoplánu boli ukončené a tým pádom proste nemáme žiadne vhodné plavidlo, keď to tak nazvem, ktoré by dokázalo priletieť k tomu Hubbleovi, zachytiť ho a následne nejaký počet ľudí, 6-7, ktorí sú na to potrební, že by ho oservisovali. Máme možnosť vidieť snímky stĺpov stvorenia. Prečo sú také ikonické a aký majú dôležitý význam? Toto by som povedal, že je skôr taká trošku je marketingová náležitosť. Samozrejme, že tie Pillars of Creation sú veľmi zaujímavé a sú zaujímavé preto, lebo sú to v podstate hmloviny, v ktorých vznikajú nejaké nové hviezdy. Keď to, akože to som naozaj podľa mňa veľmi zjednodušil alebo laicky povedal. Potom objave, ale je to spektakulárne. Vyzerá to naozaj fajn a musíme si uvedomiť to, že tento výskum je platený z daňových poplatníkov, či už sú to Spojené štáty americké alebo z Európy. Tam naozaj treba, aj keď to môže vyznieť tak neúplne ideálne, tam proste treba také tie, že poďme do toho, investujme do vesmírneho výskumu, lebo má to zmysel, lebo sa dozvieme o tej našej histórii oveľa viac. A ja tu mám ešte jeden taký predmet, tak možno by sme ho mohli spomenúť. Samozrejme. OK. Tak toto je v podstate časť vnútornej výstelky ako keby toho cargo priestoru alebo toho nákladného priestoru misie STS-109, čo bola vlastne misia z roku 2002. A bola to vlastne najdlhšia misia. Ona trvala dokopy 11 dní, ale tí astronauti boli v tom vesmíre dokopy okolo 8 hodín, ak si dobre spomínam. A počas týchto 8 hodín, to znamená, že 8 hodín, to som zle povedal, 8 krát tých 10 dní, to znamená, že veľké množstvo hodín, to nie je podstatné. Každý ten jeden výstup trval niekde okolo 7 hodín a vlastne vymenili tam počítač a pre takých fanúšikov použili tam proste štandardné 486 s nejakými 3 procesormi. To znamená, že aj v dnešnej dobe ten tablet, ktorý máte na stole, má rozhodne väčší výkon ako tieto 3 procesory. Takže toto je taký zaujímavý artefakt, ktorý sa podarilo SOSE získať. Na záver skúsme ešte prelinúť na Slovensko. Má Slovensko ako krajina nejaké iniciatívy, programy v oblasti výskumu vesmíru? Určite má. Máme veľmi zaujímavú misiu GRB Alpha a GRB Beta. To sú také najznámejšie vedecké misie. Treba ešte povedať, že Európska vesmírna agentúra má dedikovaný 15% čas aj na Hubbleovi. To znamená, že naozaj tých 15% toho celkového prevádzkového času môže využívať ESA a tým pádom aj slovenskí vedci. Misie GRB Alpha a GRB Beta sú v podstate
malé astronomické observatória, ktoré sú naozaj maličké. Akože tu sa bavíme o 13x4 metre. Pri tých GRB alfa a beta je to proste 10x10x10 cm alebo 10x10x20. A napriek tomu, že sú také malinké, tak dokážu robiť naozaj svetovú vedu. Dokonca GRB alfa bola spomínaná na jednej tlačovej správe NASA, kde zachytila jeden naozaj veľmi významný gamma záblesk z relatívne blízkej vzdialenosti, tuším 200 miliónov svetelných rokov, čo teda pri hranici vesmíru niekde okolo 13 miliardách je naozaj smiešná vzdialenosť. Na záver ešte stručná otázka, stručná odpoveď. Je podľa vás dostatok Slovákov, ktorí sa venujú výskumu vesmíru, alebo by ste ich privítali viac? Ja by som ich privítal viac, ale pred 5 rokmi ja som nebol súčasťou vesmírneho výskumu. Teraz nehovorím, že som úplne súčasťou vesmírneho výskumu, ale mám 2 moduly, ktoré aktuálne smerujú k mesiacu, čo je neuveriteľné a dokázal som to ako obyčajný chlapec z malého mesta. To znamená, že naozaj všetci, ktorí chcete robiť čokoľvek vo vesmíre, choďte za tým. V dnešnej dobe je to naozaj významne dostupnejšie ako v minulosti. Mojím hosťom bol odborník na vesmír Ondrej Farkáš. Ďakujem vám za čas a aj vám prajem pekný zvyšok večera. Ďakujem pekne. Naplnili sme obsah dnešnej relácie. Ďakujeme za priazeň a želáme ešte pokojný záver dňa. Dovidenia.